Ukážeme si, ako narysujeme ďalšiu výšku. Výhodné bude, keď si v polohe pohyb tento trojuholník otočíme, aby sme mali teraz v dolnej časti obrazovky napríklad stranu CA. Ideme robiť podobný postup, čiže nakreslíme najprv priamku, na ktorej leží strana CA. Ukážeme na dva body, bod C, bod A. V tejto priamke znovu cez vlastnosti dáme štýl čiarkovaný. Narysujeme kolmicu. Ukážeme na vrchol B, kadiaľ pôjde tá kolmica, a ukážeme na priamku práve narysovanú. Je potrebné, aby sme definovali opäť priesečník dvoch priamok narysovanej kolmice a čiarkovanej priamky B, teda CA. Vzniknutý bod je vrchol úsečky. Ideme definovať úsečku, ktorá vlastne bude tvoriť výšku na stranu B. Ukážeme jeden bod krajný a druhý bod krajný tejto výšky úsečky. Opäť cez práve tlačítko vyberieme úsečku, cez vlastnosti opäť jej dáme hrúbku aspoň 7. Farbu môžeme zvoliť opäť modrú. Vyberáme tú, ktorú sme zvolili aj pre výšku A. A v základnom znovu pomenujeme V, podčiarník. Pozrieme sa, je to výška na stranu B. A zobrazíme tento popis výšky.